Čo je to zlo? Kresťanská viera tvrdí, že všetko pochádza od Boha. Dobre, ale odkiaľ potom pochádza zlo? Hádam tiež od Boha? Je to dobrá otázka a existuje na ňu aj odpoveď. Pochopíme ju, keď porozumieme, čo to vlastne zlo je. Vezmite si príklad svetla a tmy. Čo je vlastne tma? Tma je nedostatkom svetla. Je skutočná, ozajstná. Ale nie je to nejaká čierna hmla, ktorá sa všade rozprestrie, ako náhle zhasne svetlo a potom rovnako rýchlo zmizne, keď niekto opäť zažne. Nie. Tma je jednoducho neprítomnosť svetla. Rovnaké je to so zlom. Zlo je, keď niečo chýba. Niečo, čo malo byť. Je to nedostatok niečoho. Niečo môže chýbať v telesnom zmysle alebo v našom jednaní, v myšlienkach, slovách či skutkoch. Telesným nedostatkom môže byť napríklad chýbajúca noha. Keď nemám nohu, nemôžem dobre chodiť. Týmto nedostatkom trpím. Keď nemá nohu sedmokráska, nie je to nedostatok, pretože sedmokrásky nohy nemávajú. Nepotrebujú ich. Na druhej strane ľudia majú mať dve nohy. Ak im jedna chýba, je to zlé. Predstavuje to pre nich telesné zlo. Morálnym zlom je napríklad to, keď som k niekomu hrubý, je to nedostatok úcty a láskavosti voči druhému. V mojom správaní mi chýba niečo, čo tam malo byť, totiž láskavosť a úcta. Tento nedostatok v mojom správaní predstavuje morálne zlo. Morálne zlo voláme tiež hriech. Je oveľa horšie ako telesné zlo. Lebo ak mi chýba noha, nebude zo mňa dobrý bežec. Ale ak mi chýba úcta k iným ľuďom, potom som zlý človek. Moje jednanie určuje, akým som človekom a nie môj fyzický stav. Takže poznáme tieto dva druhy zla. Keď spomíname zlo, máme na mysli morálne zlo, teda hriech. Teraz, keď sme si to už vysvetlili, pochopíme, odkiaľ sa zlo berie. Nepochádza od Boha, ale od tých stvorení, ktoré sú schopné poznať a chápať prirodzený poriadok vecí a majú dve možnosti. Môžu ho slobodne odmietnúť alebo ho rešpektovať.